aká jedna vec bráni líderkám, ženy, ktoré vedú svoje kreatívne projekty, ktoré možno podnikajú alebo majú svoje týmy a niekedy aj líderkám svojho života, bude brániť na ceste k úspechu v roku 2026. A z môjho pohľadu je to jednoznačné nepochopenie nevyhnutnosti prepojiť to jemnohmotné, ten vnútorný hlas, ktorý voláme intuícia, tie podnety s tým svetským tam von, do určitého systému a štruktúry a do praktických krokov. Čiže od fantázií k realite, od snívania, od snov k naplnenej vízii. Hej? Toto bude po nás ten rok 2026 chcieť, ako to čítam ja. A čo pozorujem aj medzi ženami, ktoré sú či už moje priateľky, alebo sú priamo v programoch, tak vnímam jeden vzorec, ktorý vlastne potom prestupuje do toho kreovania života spôsobom, že tie ženy akoby stratia svoj stred. A čo to znamená stratiť svoj stred? Znamená oddeliť sa od toho jemnohmotného, lebo teraz chytro, treba všetko hneď, treba na seba zatlačiť, treba konečne chytro zaviesť tú stratégiu a úplne zabudnú na to, že tá stratégia musí vychádzať z tej vnútornej pravdy. Ona musí vychádzať z tej vnútornej pravdy. Pretože keď nevychádza z tej vnútornej pravdy, tak to bude mnoho kriku pre nič. Bude to strašne veľa vydanej životnej energie. Budeš bežať, budeš odfajkávať to-do listy, ale výsledkom nebude ten pocit úspechu. A to prečo? Pretože pre žiadnu ženu pocit úspechu nie je vtedy, keď je vyčerpaná. Pretože vyčerpanie ti prinesie nutne rozdelenie na úrovni osobného života, na úrovni romantického vzťahu a bude dochádzať vlastne ku klešom, k nepochopeniam. Zároveň vlastne v tom tvojom projekte ľudí, ktorých vedieš, alebo klientov, o ktorých sa staráš, im nebudeš vedieť odovzdať to, čo oni od teba potrebujú. Takže energy management je vlastne obrovsky dôležitý. Čiže prestaň bežať, poď sa zastaviť. Ako sa môžeš zastaviť? Môžeš sa zastaviť napríklad, ak by si chcela moju podporu. V tej aktuálnej výzve, ktorú robím, je to 6 unikátnych pilierov pre rok 26. A je to výzva, ktorá je čisto zadarmo, ale energetická hodnota je obrovská. A vlastne pozeráme sa ešte stále späť na ten starý rok, v ktorom sme akoby započali určité učenia a nedokončili sme ich. Keď my si nezobereme túto energiu späť, tak šanca je, že sa budeš tie isté lekcie učiť aj v novom roku znova, ale čo je horšie a čo je väčšou výzvou je, že rok 26 sa s tým nepára, pretože je ultra rýchly. A to znamená, že ak si urobila vnútornú prácu a budeš sa k nej vracať, pretože on si to vyžaduje, tú udržateľnú rovnováhu. Rovnováha nie je niečo, čo je dané, rovnováha je niečo, k čomu sme pozvané sa vracať, tak potom bude pre teba ten rok veľmi aj rýchlo úspešný, ale nie len úspešný navonok, ale vlastne úspešný v pocite naplnenia. A toto strašne veľa ľudí podceňuje, že ešte stále síce tvrdia, že chcú celostný úspech, ale v konečnom dôsledku robia všetko preto, aby boli v tom móde makania a toho úsilia. A to vám nebude fungovať a môže to vašu nervovú kapacitu zostreliť tak, že sa z toho nepostavíte. Čiže prepájať jemnohmotné, hlas pravdy, hlas intuície so systémom a štruktúrou s tým, že krok číslo 1 je pozrieť sa na lekcie uplynulého roka. Ak chceš ísť ku mne do tejto výzvy a urobiť ten prvý krok prv, než energeticky nastane ten nový rok, pretože on ešte nenastal, tak komentuj pod toto reelsko slovo výzva a ja ti pošlem link.